Po reprezentačnej prestávke, počas ktorej sa slovenský národný výber predstavil v prvej fáze kvalifikácie na majstrovstvá sveta 2023, Slovenská basketbalová liga opäť roztočí kolotoč majstrovských zápasov. Nastávajúca sobota má na programe kvarteto duelov 11. kola. Čaká nás veľmi ťažký december, kde máme superov, ktorí majú nejaké vyššie ambície a plus máme nejaké veľmi ťažké zápasy vonku a to každý tretí deň, takže musíme byť maximálne sústredení a pripravení. Prvý zápas sobotu s Lučencom doma chceme určite vyhrať po tej reprezentačnej prestávke, ktorú sme využili, aby sme sa dobre aj rozbehli, aj trošku zotavili nejaké drobné zranenia a určite očakávame, že budeme bojovať o víťazstvo, očakávame, že ten zápas vyhráme. Aj keď Lučenec má nejakú svoju istú kvalitu. Mali sme reprezentačnú pauzu, niektorí hráči sa dali dokopy, prišli noví hráči, mali sme 2 týždne na takú regeneráciu a prípravu a už sa blíži sobota a už sa pripravujeme na Lučenec. Spravíme všetko, aby sme vyhrali. Žiaľ, zápasy 11. kola sa odohrajú bez účasti basketbalových priaznivcov, ktorým vystavilo stopku uznesenie vlády Slovenskej republiky. Absencia divákov bude pre mnohé celky citeľná, najmä v Handlovej, do ktorej zavítal Lučenec, sú fanúšikovia šiestým hráčom a neraz potiahli svojich miláčikov k víťazstvu. Samozrejme, že nám je, môžem povedať, že je problém, ale veľmi smutno pre nás bude, že budeme hrať pred prázdnymi tribúnami, ale musíme sa s tým usporiadať a bojovať toto víťazstvo sami, bez podpory fanúšikov. Okrem stretnutia na Handlovskej palubovke sa odohrajú ďalšie 3 duely. Komarňanskí obuvníci sa v domácom zápase proti Interu pokúsia získať 6. víťazstvo v rade. Naopak Prievidza zabojuje pod svojimi košmi so Spišskými rytiermi o premiérový triumf v sezóne a pod Tatrami sa postaví Svit proti vedúcemu celku tabuľky Patriotom Levice.